Fairfax, Virginia. Tu sa začal príbeh mestskej legendy, ktorá terorizovala aj obyvateľov. Muž so sekerou a oblekom králika potresta každého, kto sa opováži na jeho územie. Začalo v roku 1904 v Cliftone vo Virginii, v nemocnici pre mentálne postihnutých, kde boli odsudenci posadení na autobus, aby ich šofér odviezol do väzenia Lorton, pretože nemocnica sa mala zatvárať. Lenže niečo sa zvrtlo, autobus havaroval a odsudenci uprchli do lesov. Hlavný problém bol nás dvoch, a to konkrétne Markusa a Douglasa. Markusa našli obeseného na strome, teda to, čo z neho zostalo. Okrem neho našli totižto na stromoch uväšaných a stiahnutých z kože aj niekoľko králikov. Markus bol na tom podobne. Podozrivým z jeho vraždy sa stal Douglas J. Griffon. Nie je na 100% overené, či Markus a Douglas skutočne existovali. Dokonca sa hovorí, že ani spomínaný ústav pre mentálne postihnutých, nič menej podľa jednej verzie Douglasa, nikdy už viac nenašli. Podľa iného našli pri tratiach stanice Fairfax. Keď sa ho snažili dohnať, zahradili im cestu vlak. Policajti preto zastavili. Lenže Douglas nie. Ten mu skočil priamo do cesty. Predtým, ako ho zrazil, sa vraj diabolsky zasmial. Na mieste jeho skonu začal strašiť jeho prízrak. Preto sa začalo mostu Colchester Road hovoriť most králičieho muža. Alebo Bunnyman Bridge. Bunnyman je popisovaný ako muž okolo 20-ky s výškou 160 cm. Je oblečený v zajačom kostýme. Zvyčajne nosí sekeru a tou sa vyhráža ľuďom, ktorí prekračujú jeho pozemok. Zvyčajne po akcii ujde do lesa. Jednej halloweenskej noci sa pár tínedžerov poflakoval okolo mostu. Zrazu uvidel niečo ako silné žiarivé biele svetlo. O chvíľu neskôr bolo vidieť záblesk a deti sa našli tak ako králiky. Zavesené hlavou dole a s vnútornosťami von. V roku 1970 boli zaznamenané reporty o mužovi v bielom obleku. Buď králičom, alebo obleku Ku Klux Klanu. Ako sa vyhráža ľuďom, ktorí bez povolenia prechádzajú jeho pozemok. Toto je pravdepodobne reálny základ Bunnymana. V tomto prípade však žiadny útok z mužovej strany neboli zaznamenané. V rovnakom roku, 18. októbra, bol zaznamenaný asi najznámejší incident. Mladý pár Robert Bennett, člen leteckej akadémie, a jeho snúbenka sedeli v zaparkovanom aute nedaleko Burg vo Virginii. Blízko domu Bennettovho strieka, kde bol na návšteve. Odrazu sa objavil muž odený v bielom a hodil sekeru priamo cez predné sklo auta. Pár okamžite otočil auto druhým smerom a uháňal preč. Stihli ešte počuť muža, ako za nimi kričí: "Ste na súkromnom pozemku a ja viem vašu EŠPZ." Neskôr bola nájdená sekera na podlahe auta. Našťastie minula svoj cieľ. V inej verzii je spomínané, že muž najprv zakričal a až potom hodil sekeru. Pár o 45 rokov neskôr skutočne potvrdil tento incident. Rovnako aj teta snúbenice, ktorá si živo pamätala, ako vyťahovala sklo z jej vlasov. O 2 týždne neskôr strážnik Paul Phillips zbadal muža na verande nového, avšak zatiaľ neobývaného domu. Keď sa mu strážnik pokúsil prihovoriť sekerou, ktorú držal v ruke, začal ťať do stĺpikov verandy a pritom hovoril: "Vy všetci tadiaľto nepovolne prechádzate. Ak nevypadnete, rozbijem vám všetkým hlavy." Bunnyman má vraj na svedomí aj niekoľko vražd, hlavne teda detí a tínedžerov. Tieto vraždy však nie sú na 100% potvrdené a u mnohých chýbajú detaily. Každopádne miestni tínedžeri veria, že sa stávajú hlavne o halloweenskej noci, ak sa pokúsite prejsť po podmost. Istý historik Brian A. Connolly objavil v novembri 2000, že študent Johnson Marylandskej univerzity predložil prácu s názvom The Bunnyman v roku 1973. Študent sa rozprával s 33 študentami z okresu Prince George's County v Marylande vo veku od 15 do 18 rokov. Do tejto zbierky bol zahrnutý aj článok z Washington Post, ktorý overuje príbeh ako pravdu. Zúčastnení prieskumu podali 54 variácií prípadu Bunnyman.
Hrubý záznam príbehu odhalil tieto veci. Bolo spomenutých 14 rôznych geografických miest. 18 týchto verzií zahŕňa Bannimena ako 10 ľudí, zvyčajne deti so sekerou. 14 popisuje útok na autá. 9 popisuje útok na páry v zaparkovaných autách. 5 poukazuje na vandalizmus na domoch alebo budovách. A iba 3 popisujú vraždu. Teda podľa rôznych geografických variácií a toho, že Bannimen sa objavuje za každým v inom dejstve, vyplýva, že je to skutočne pravdepodobne iba mýtus. Brian ďalej popisuje, že Johnson začal s návštevou stavebných kancelárií v Kingsburg West. Nenašiel, čo hľadal, navšak krátko potom obdržal hovor od zamestnanca Kings Park West, ktorý tvrdil, že obdržal hovor od niekoho, kto sa predstavil ako X-Man, teda muž so sekerou. X-Man údajne povedal: Pán, zašpinili ste moju nehnuteľnosť tým, že ste na ňu pohádzali pne, končatiny, kefy a ďalšie veci. Môžete to však napraviť tým, že sa dnes večer so mnou stretnete a pohovoríme si o tom. Zamestnanec uviedol, že muž znel ako 20-ročný. Polícia nastražila páscu, no X-Man sa nikdy neukázal. Kto bol teda Bannimen? A prečo robil to, čo robil? A existoval vôbec? Na tieto otázky pravdepodobne jednoznačnú odpoveď nedostaneme. Indície naznačujú len to, že neznášal ľudí, ktorí prechádzali cez jeho pozemok, prípadne stavebné firmy, ktoré sa rozhodli stavať tam. Je možné, že tento rozvoj ho popudil, keďže okres Fairfax bol až do druhej svetovej vojny vidieckou komunitou. Možno chcel Bannimen len ochrániť prírodu a lesy pred ich zastavaním. A prečo kostým králika? Ja si osobne myslím, že by to mohlo byť akési spiatie sa s prírodou, čo by v tomto prípade dávalo zmysel. Čo sa týka mostu, samotný most vyzerá vnútri skutočne strašidelne. Je nebezpečný už len preto, pretože auta prichádzajúce z druhej strany je ťažko vidieť, keďže za mostom je zákruta, takže treba byť veľmi opatrný. Je tam miesto len pre jedno auto. Treba počkať, prípadne zatrúbiť, či sa auto ukáže alebo nie. Ľudia z okolia, ktorí sa tam odvážia priblížiť, sa občas vyskytujú pozdĺž cesty. Takže treba dávať pozor aj na nich. A navyše, za mostom cesta končí, takže je potrebné sa otočiť a ísť naspäť rovnakou cestou. Aj táto legenda inšpirovala kinematografickú scénu filmami ako Bannimen z roku 2009, ktorý má na ČSFD len 25%. Zdá sa dokonca, že má aj dve alebo iba jedno pokračovanie, avšak hodnotenie zostáva približne rovnaké. A taktiež nový film The Bannimen, ktorý má vyjsť v tomto roku. Jedná sa o tribút na slashery z 80. rokov. Tak uvidíme, čo z toho bude. Trailer na film je v popisku videa. Príbeh sa však neodohrával vo Fairfax, ale v North Silver, Massachusetts. Čo sa týka hier, našiel som jednu indie hru s názvom Bannimen The Lost Souls. Hra je robená v štýle Slendermana hier, kde chodíte za ľuďmi a zachraňujete ich duše od zabijaka v králičom kostýme. V hre je dokonca ukázaný spomínaný most. Odkaz na stiahnutie bude taktiež dole v popise. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, môžete hodiť like. Ak ma počúvate radi, máte radi tento content, hoďte subscribe, ja sa vždy poteším každému novému odberateľovi. A chcem vám poďakovať za to, že ma stále počúvate a že pomaly rastieme. Veľmi si to vážim, veľmi ma to motivuje. A možno chystám aj novú sériu, áno, ja viem, ďalšiu. Ale už som to dlhšie chcel urobiť, len potom som trošku ešte premyslieť. Tak uvidíme. Snáď v dohľadnom čase vyjde. Zatiaľ sa majte a prajem vám pekný deň.